Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Tanec s ohňom. Zachráň seba aj svojho hrdinu tým, že si ušetríš písanie pomocou cyklu. My blade is yours. Ciele. Vyhýbaj sa ohnivým guliam. Bonus, ak náš program bude mať menej ako 4 riadky kódu. Budeme sa vyhýňať ohnivým guliam tak, že budeme tancovať doprava a doľava. Použijeme slučku while true a budeme opakovať svoje tanečné pohyby do nekonečna. Tu máme vzor, ale ten vzor je v jazyku Python, pretože máme tu veľké T a na konci dvojbodku a odsadenie 4 medzery. V JavaScripte sa používa malé T. Tá pravda true sa dá do zatvorky, nepoužívajú sa tieto dvojbodky a nepoužívame ani odsadenie, ale miesto odsadenia používame množinovú zátvorku. Tuto vidíme true v zátvorke, malé písmeno a miesto odsadenia množinová zátvorka. A máme pridať pohyb doľava. To je metóda choď vľavo. Objekt hero, metóda choď vľavo. Každá metóda končí okrúhlymi zátvorkami. Medzi objektom a metodou je bodka. Príkazy ukončujeme v JavaScripte bodkočiarkou. Tá bodkočiarka nie je povinná, ale ja ju vždy dávam. Niekedy to umožňuje predísť chybám. Napríklad v spojení s return. Program by mal byť hotový, takže ho spustíme. Cyklus while true sa opakuje v podstate do nekonečna. A tu vidíme, ktorý príkaz sa práve vykonáva. Hotovo. Nezabudni na zátvorky. Nezabudli sme, pretože v JavaScripte sa nepoužíva odsadenie, ale zátvorky na učenie toho, čo sa má vykonávať v cykle while true. Odsadenie môžeme použiť, ale len kvôli lepšej čitateľnosti.